Zaperino, krekaro, zvítam vás u ďalšieho videa na mojom kanále. Dnes to bude niečo ako môj najhorší parkour fail. Dnes to bude video o mojom najhoršom parkour fail. Akurát to nebude parkour fail, pretože sa to stalo v posilke. Počkaj, čo? Ľudia, presne tak, zazvame čo so svojou packou. Minulé to bola ľavá ruka, bol to tento prst zlomený na dvakrát, teraz je to pravá ruka, je to palec a je pomraždený. Absolútne neviem, čo to slovo znamená, vysvetlovalo mi to veľa ľudí. Preto je niečo ako nasračky. Jo, tak také niečo mám teraz s palcom. Stalo sa mi to viac menej pred týždňom, takže už s tým palcom viem celkom hýbať. Akože riadne to boli teraz, ak robím toto video a veľké ostré pohyby, pretože sa snažím používať ruky na túto videu, chápeme sa. A vítam vás u príbehu, ľudia, ako dlho nevyšiel príbeh, raz za rok vydávam príbeh. V poslednej dobe minulý rok vyšiel príbeh, rok predtým vyšiel príbeh, dáme tomu, že aj tento rok by nejaký príbeh mohol vyjsť. Máme tu príbeh, ako som si zlomil ruku druhýkrát, chápeme, nemám to ste zlomené, ale ten názov sa potom pomiaže, nie, tak neviem, čo to znamená, chápeme sa. Bola, kedy boli príbehy mega obľúbená séria na mojom kanále, tak čo takto trochu zopakovať, ja viem, zase vydám príbeh až budúci rok, poďme na to. Ako už niektorí zase viete, chodím do posilky už nejaký ten piatok, už to je rok a pol, skoro. Rok a pol, vo februári to bude rok a pol, dajme tomu, že ešte 2 mesiace hore dole. Chodím do posilky so svojimi kamarátmi. Keď sa mi toto stalo, tak sme akurát išli nohy. Inak to je akože celkom pecka, nie, že si ideme nohy a ja si zlomím ruku. Dali sme si drepy, dali sme si lítka, nejaké tie cviky na nohy, chápeme. A potom sme chceli ísť úplne najlepší cvik na nohy, aký v tej posilke máme, čože je predkopávanie. Úplne sa dali, že to je pecka, nie, že to ten cvik milujeme, hezky sa tam predháňame, dávame viac a viac a viac. A tentokrát? To dopadlo to chvíľu. Máme taký divný cvik, že chodíme nohy až dovtedy, dokedy nevieme chodiť. Čože také dosť blbé, ale chápeme sa. Alebo vlastne vtedy sme chodili, pretože toto video pretáčam o 2 mesiace dopredu, pretože ho chcem vydať v decembri. Actually je 4.10. Práve je 4.10. ľudia. A ja toto video pravdepodobne vydávam niekedy v decembri, teda chcel by som. Takže chodíme nohy tak, že dokedy až nevieme chodiť. Takže dáme to predkopávanie, dáme čo aj 10 a ide ďalší, potom ide ďalší, chodíme tam traja. Tak to sa stále striedame, potom 11, 12, 13, 14, 15 a potom nám nejak v hlave prepne, jeden dá 25 a druhý sa to snaží prekonať. Prvý kamarát dal 20, tak ja som povedal, že tak dal 25. Tak som dal 25, mali sme tam inak naložených 50 kg, čože akože celkom fajn na to, že to je proste veľa aj hovado. On dal 20, ja som dal 25 a môj ďalší kamarát, ktorý mi sa takto úplne nám občas v hlave prepne poistka a robíme také veci, že fú. Tak si povedal, že tak dám 30. A my že... Jak John Cena, takto sme išli. Pravíme, to nemáš šancu dať, to je blbosť. A on si, a prosím vás. Prosím vás. Takto išiel, Einstein Drive, išiel jak pán, si to udolom. Čo je? Išiel 25, 25, 26, 27, 28, 29 tlačil. Pravím, Peter, pravím, to dáš. Dáš, máš jeden predstav, dáš, a keby, a čo tam dáš? A on, nedám. Ideme! A on sa tam kričali, všetci tam sa kričali, úplne tam sa zjapeme, pane, posledný! A on iba, tlačí to ty kokos! Som vedel, že to nedá. Ako dobrý kamarát som chcel spraviť dobre, že chytím tento spodok, potiahne mu to predkopávanie hore, akože dal ten 30. Ale ja debil, kripla videodementný, som nevedel, že tam není dobre to chytiť. Chytil som to priamo tu. No, kamarát to nezvládol, pustil to a mne 50 kg zosralo prst takýmto spôsobom. Predstavte si toto. Ja som najviac rád, že to nebolo ani trošku ostré a že stále mám palec. To je úžasná vec, že mám stále palec. Mi to mohlo robiť také šiľaké veci, alebo som mohol byť bez palca, ale mám palec, takže pohodička. To tam ešte ani zďaleka nekončíme. Toto je ešte len dosť rádne začiatky tohto celého príbehu. Takže BUM! On to tam úplne drží, braj, dal som 30! Ja iba že, na chvíľ oči, nabehli mi, braj. Peter, zdvihni to. Dal som 30! Peter, zdvihni to. Peter. Peter! Tak to sa neprebehalo, bolo to asi 3 sekundy. Rajn, krystál, to je zladne. Tak som chytil veľa ruka. Vo mne sa zbudil hák, tedy adrenalin narastol, tak to 3 metre som hál. Tak som zadvihal túto stroj celý. Srandujem, zadvihal som ja ten predok, neviem, jak asi mi pomáhal. Tak to tu nejaký 50 kg vytrhovateľ palec, Rajn. Boha. A oni sa tam radujú. Krystál. Zlomil som si palec. Krystál, zlomil som si palec. Ale hovno, fuck. Tak som im tu ukázal, oni aj sranduj, ale že ja som si zlomil palec, takže ja idem za Rýchošom. A bol som v kľude, som nevedel, čo sa deje, bol som v kľude. Išiel som teraz za Rýchošom, oni že zoberieme tie veci pôvodne a myslím, že si si srandujem, že som im srandu z nich. Tak som išiel hlavne po výťahu a tam som vo výťahu, že Krista tvojho, tam však sa mi hlava točí. Ľudia, teraz príde celkom nechutné, nejaké nechutné videjko dvojsekundové, takže ďakujte si oči, alebo neviem. Vo výťahu som ešte natočil video rodičom, kde som povedal, zlomil som si ruku, alebo také. Zlomil som si palec, dajme tomu, že tam som
som ukázal prvýkrát, čo tam s tým je, čo tým vlastne s tým mám, tak aby rodičia vedeli prvý. Pre Zarychošov rajem, tak sme išli nohy a sme sa trošku vyhypovali, trošku sme to neodhadli a som si palec zlomil, aleže. Vlastne sa nemohol sprchovať, potom dá veď. Len nejak osprchovať, čo mi to odpadlo prskoro. Tak dobre, že som aj teda do sprchy. Akože, došiel som na izbu, až sa ma točil nejaký kúsok, pretože práve čo sa na čo stane, tak na čo som myslel. Len, buď som mohol mysleť na to, že Krista, som si mohol palec zlomiť, alebo otrhnúť, alebo niečo. Ale ja som myslel, že content na YouTube. Len na izbu hneď oné videjko. Kud, ja posledkaro mi piče. Zlomím si palec. Jedno, čo mi napadne, točiť video. Potom som dal nejakú sprchu, nejaké tie fotky, ak to mi to furt toho tiekla krv, pretože to mám ešte otvorené, vyklbené a pomliaždené, čož som už viem asi viac menej, čo to znamená, dotrhané či čo aj neba, proste na sračky to bolo. Tak som teda išiel za Vychošom, on ma zobral na oče do takej tej nemocnice, bájdeme toto celé bolo na internáte, preto za Vychošom. Zobral ma do nejaké polikliniky, vravil, že brachu. Tak to ti poviem. Skrátky. Ako dlho si vyčítal asi bebe? Dáme tomu, že 30 minút. Minulé som tam bol nejaký pošťaný bezdomovec, nejaký kreten tam kričal, že zomiera. To sa tak na hodinu natiah nevynímal. Boha čo, šťa mi tu prst odpadáva! Čoj. Došiel som tam, dal som kartičku, hneď ma zobrali, nechával som, povedali na rengen, je na rengen. Tam akože v tej nemocnici sú celkom besitní ľudia. Takto zobral tú ruku, presne si toto je moja ruka a on že, kde sa to boli? Takto, potaj tu palec. Zabar tu tá ruka, kto daj a... Krista! Takto ju tu drž. Ja to odfotiť, tak to udrž. Sa mi trasie ruka, držu a dole. Naskenovali to, išiel som k tomu druhému doktorovi, inak by the way, celé to trvalo asi 15 minút. Dôležité, došiel som k doktorovi, neviem, dobrý. Čo ti stalo? A ja že... Som cvičil a... A oné, mi prst pricvaklo do stroja. Pacientovi skúmanému pricvaklo do stroja stroj prst. Dobre, píšeš. Čau, tam asi už je nejaký ten piatok. Ja som bol úplne stresovaný, to sa mi stalo aj s týmto prstom. Došiel som tam, on mi ho hneď chytil a vtedy som vedel s ním aj hýbať, keď som ho mal zlomený, pretože som vtedy ma taký stres obťahol, oblial, keď som došiel tam k nemu, že hneď som vedel hýbať s prstom. Takže aj teraz tak bolo, on že, vieš s tým hýbať? Nie, a tak som pohol. Ale Krista, čo? Ale ja mám super schopnosti. Sa mohol pridať asi do Avengers. Vajem, Krista, že ja si to chýba, čo je, mám to pohodne, zaují. Nie, jak ne, ja to boli? A nie, áno, tu, ne, a tu, a tu, áno, boli, a on si, dobre, aj čo s tým máš, tak to chytil, daj mi potiahol prst, daj mi, Krista, čo je, tak sme išli na seba, daj mu to dalo vec, dám zaují po dvoch týždňov, vajem, jak po dvoch týždňov, po dvoch týždňov, sa zaují, daj mu vôbec, a ja, jak vôbec, jak to má zlomené, ono má zlomené, tu vím, len snímok rengenový, jak to mohol vidieť, to je chápem, to bolo nové, takú, ten snímok, taký roztrašený, viem, jak to mohol vidieť, a vidím, daj mu vôbec, má to dobre, máš oné pomiažený prst z raninou, vonkajšou, vyklbený a to je nič, sa si zahojí po týždni, jak zahojí, no mej, budeš hlavou rukou, oné, písať, ty si skús utrať hlavou rukou, ukluj sa, dobre. Tento príbeh je tak trochu akože upgradenutý z môjho pohľadu. Toto je všetko môj pohľad, tak toto reálne prebiehalo trošku menej oné. Chápeme sa, môj pohľad trochu iný. Ja som sa na to nakúkal, mne sa hlava točila. Tam im tam hostelil tento obvez a rávim si, to je bez pohľad, aj tri si to niečím. A čím stala si do Krista na tre? Čím stala si na tre, prosím ťa? Však kde to má zebrať? Tak som išiel do hľadu. Ať som domov, mákam to ešte na tre, lebo je piatok, dáme tomu, že mi to teraz na tre. Aj by som vám povedal, že teraz budú trochu iné videá ako normálne, ale vy to vlastne vidíte o 2 mesiace neskôr, takže... Aj to, že prvé mesiace by som mal zlomený palec, teda dobre, pomliaždený. Ľudia, ak sa vám tento príbeh páčil, chcel by som viac takýto príbeh, nezabudnite sa hodiť like, majte sa mi tu pekne a vlastne enjoy December, kúpte si merch môj. Nemám ho na sebe, veľmi rád by som ho mal, ale nemám ho, pretože ešte ho nemám. Majte sa mi tu pekne, čauče! O, ty Krista, tvojho! Ja sa toto ide okolo mňa úplný kokmaus.